23. meraný čas, Komenda Miloš v hodnote 11,222. 24. meraný čas, Vyškan Gabriel v hodnote 11,335. 26. meraný čas, Košťal Vlado 11,441. Tu máme niekoho bez mena, meraný čas 11,557. 28. meraný čas, Paušal Tomáš 11,584. 29. meraný čas, Aborian Štefan 11,762. Takže Profitúny kráľuje ďalej. Myslím, že my chalani mali pospájať motory aspoň 4 dokopy, aby tam bolo aspoň 500 koní. Máme tu na proti Cliu. Myslím si, že ten Megane bude mať zo 10 koní. Po strekovačoch.